MJ Studio and Production, rozhovory u nás. Vážení priatelia, vítam vás dnes v našom MJ studiu. Dnes na náš ďalší rozhovor prijal pozvanie pán profesor Jan Šatin, ktorý pôsobí na Prešovskej univerzite, konkrétne na Pravoslavnej bohosloveckej fakulte, kde riadi katedru cirkevných dejín a byzantológie. Pán profesor, dobré ráno, vítajte. Dobré ráno, prajem. Tak ďakujem, že ste prijali teda naše dnešné pozvanie. Ideme sa baviť o téme, ktorá je blízka nášmu národu, a síce o poslaní svätých Cyrila a Metoda na Veľkej Morave a taktiež aj s tým súvisiacie pôsobenie patriarchu Fotia. Takže na úvod, pán profesor, predstavte nám trošku osobnosť patriarchu Fotia. Kto to bol? Áno. No, takže patriarcha Fotios, meno trošku zvláštne v našom možno prostredí, neobvykle, málo sa vyskytujúce, slovanský Foti, bol podľa môjho názoru jedným z najväčších cirkevných hierarchov a učencov vôbec v dejinách. Narodil sa začiatkom 9. storočia, presný dátum sa nevie, niektorí uvádzajú rok 810, iný zasa rok 820 alebo niečo medzi tým. Každopádne bolo to niekedy na začiatku 9. storočia. Správy kronikárov sú také, že sa dožil veľmi vysokého veku, tak keďže udáva sa rok jeho smrti buď rok 891 alebo 896, a jednoducho koniec 9. storočia, tak dá sa predpokladať, že sa narodil na začiatku a zomrel na konci tohto veľmi dôležitého storočia vo vzťahu medzi východom a západom. Podľa cirkevných učencov a historikov pochádzal z arménskej rodiny v Byzancii, alebo budem používať termín Rímskej ríši, lebo Byzancia to je Rímska ríša, to nie je Byzancia. Tento novotvar sa objavil až, keď som to už hovoril, takmer v každej jednej relácii, kde som vystupoval v roku 1562, Hieronym Wolf, ktorý pracoval pre bohatú rodinu Fuggerovcov, kupcov, známy aj u nás, ťažiacich kedysi striebro v Banskej Štiavnici a potom prenesúcich svoje aktivity do Nového sveta. Tak keď vydával troch byzantských historikov, tak, lebo Fuggerovci mali svoje záujmy aj na východe, chceli tam proste obchodovať v Osmanskej ríši, no a chceli poznať to pozadie Osmanskej ríše historické, tak boli vydané 3 veľmi kvalitné práce o byzantských kronikárov s komentárom, a v tomto komentári alebo predhovore nazval Hieronym Wolf teda východorímsku ríšu alebo rímsku ríšu nazval byzantskou. Takže to len na vysvetlenie, prečo budem používať teda termín nie ten z roku 1562, ale ten klasický, že to je rímska ríša, preto lebo Byzantínci si hovorili, že sú Romeji, Rímania. Aj samotní Turci, keď už zobrali dobili v roku 1453, 29. mája 1453, keď dobili Konštantinopol, tak a zriadili tam v podstate ten rumský milet, to znamená prakticky rímsky národ, ktorý zahrňal kresťanov, predovšetkým grécky hovoriacich, do akejsi špeciálnej skupiny tej osmanskej ríše. Takže patriarcha Fotios podľa týchto cirkevných historikov a rôznych iných historikov, aj svetských, pochádzal z arménskej rodiny. Jeho otec zomrel mučenickou smrťou alebo ako vyznávač vo vyhnanstve snáď okolo roku 833-838, niekedy v tej dobe, volal sa Sergios. A bol to ináč synovec patriarchu Tarasia, veľmi významného teológa a štátneho predstaviteľa východorímskej ríše,
na podnet ktorého bol zvolaný posledný všeobecný snem v doterajších dejinách pravoslavnej cirkvi, a to v roku 787 v Nicei. Mesto Nicea alebo Nikea bolo známe tým, že bol tam významný cisársky palác, v ktorom sa kedysi uskutočnil prvý všeobecný snem vôbec v dejinách cirkvi v roku 325, ktorý zvolal Konštantín Veľký kvôli ariánskej hereze. To je veľmi zjednodušene povedané niečo podobné, učenie podobné učeniu dnešných svedkov Jehovových. A išlo odmietanie Svätej Trojice, Syna Božieho ako Boha od večnosti vteleného, ale skôr nejakého adoptovaného a tak ďalej. No a ten posledný 7. všeobecný snem sa taktiež nakoniec konal v Nicei v roku 787 a podnet k nemu dal práve patriarcha Tarasios, ktorý sa stal prakticky zo svetského človeka patriarchom, bol výborným teológom, čiže v Byzancii neboli nejaké takéto striktné bariéry, kde teraz ty si teológ určený od detstva v nejakej kňazskej službe a len ty môžeš o tých veciach rozhodovať, ale proste tam aj laik, ktorý sa zaoberal otázkami teológie a poznal ich hlboko, dostatočne hlboko a ovládal cirkevný obrad, čo oni väčšinou teda ovládali, tak mohol sa stať patriarchom. Tak sa stal aj tento Tarasios na podnet vtedajšej cisárovnej Ireny, ktorá sa snažila vyriešiť ten problém s úctou k ikonám, keďže stále tam bola veľmi silná ikonoklastická strana, ktorá odmietala ikony a prenasledovala ctiteľov ikon. Prenasledovala ich veľmi kruto. Išlo o dve vlny ikonoboreckého hnutia od roku 727 po rok, povedzme, podmienenie 787. Prakticky ono to už skončilo 784-5, ale ešte nejaké tie dozvuky tam boli do toho snemu. Snem mal byť totiž to pôvodne v Konštantínopoli, ale vojaci, ktorí boli mnohí rekrutovaní z východných provincií a boli to práve ikonoklasti, odporcovia ikon, alebo ikonomachovia, bojovali s ikonami, tak proti ikonám, tak rozohnali toto zhromaždenie cirkevné, tak cisárovna potom ich musela odveliť niekde do Ázie a sama potom preniesla samotné zasadnutia snemu do Nikei. No a trvalo to istý čas, takže to sa natiahlo až do roku 787. No a tento patriarcha Tarasios bol vlastne strýkom otca svätého Fotia konštantínopolského Sergiosa. No a vďaka nemu bol teda tento posledný snem aj vďaka nemu uskutočnil. Jeho akty sú veľmi významné a prakticky znamenal tento snem ukončenie sporov, dogmatických sporov ohľadom úcty k ikonám. Potom sa ešte objavila táto otázka v roku 815 a 842, to bola tá druhá ikonoborecká vlna, ktorej obeťou bola aj rodina svätého Fotia práve a ocitli sa vo vyhnanstve. Boli represovaní až vrátane samotnej smrti Fotia, jeho otca Sergiosa. Ale tá už nemala natoľko tak silný dogmatický charakter, skôr sa niesla v nejakom boji takých tých politických partí. Tie staré argumenty opäť sa vyťahovali, no nie v takej radikálnej podobe. Skôr tu šlo taký nejaký, povedzme, politický boj, ktorý bol veľmi úzko spojený s náboženskými otázkami, vtedy oveľa možno užšie ako dnes. A možno aj dneska tie otázky náboženské sú niekde v podpori tých rôznych politických prúdov a sporov, ktoré na základe toho vznikajú. Takže v podstate pamiatka svätého Sergiosa, otca svätého Fotia, pripadá na 13. mája v pravoslavnej cirkvi a je dôkazom toho, že Fotios pochádzal naozaj z rodiny veľmi zvláštnej. Ja osobne ale poviem k tomu toľko, že ja si osobne teda myslím, že Fotios nebol Armén, ako píšu väčšina týchto historikov, teda uvádza od skorších čias a táto tradícia sa preberá alebo trvá od storočia do storočia. Ja tvrdím, že Fotios bol pôvodom Chazar. Preto, lebo že pochádzal z oblasti z chazarského kaganátu. Jeho rodina pochádzala z oblasti chazarského kaganátu, len sa presťahovala do oblasti Rímskej ríše, preto, lebo stali sa kresťanmi jeho predkovia. No a tým pádom, keďže v Chazarii od roku 740 bol zavedený reformný judaizmus a od roku 800 približne rabínsky judaizmus, tak rodina
sa ocitla tým pádom v istej opozícii, začalo isté okliešťovanie, alebo do určitej miery tá sloboda vierovyznania, ktorá tam bola kedysi, sa začínala postupne strácať, dochádzalo k okliešťovaniu tých slobod a preto sa jeho rodina presťahovala do Konštantinopolu a prakticky, keďže boli tu ľudia talentovaní, tam robili potom, povedzme, dnešným moderným jazykom kariéru. Ja som o tom aj napísal trošku vo svojich knihách o chazarský golem jednotke a dvojke, kde myslím v jednotke, tu to ukážem. A tak tu uvádzam práve jeden citát ktorý je spojený s menom cisára Michala III., byzantského cisára alebo rímskeho cisára Michala III., za ktorého doby prakticky Fotios bol prvýkrát patriarchom a ktorý raz hovorí tam svojim týmto sluhom: choďte mi zavolať toho Chazara. No tak oslovil ho ako Chazar, mal trošku nejakú asi buď kocovinu, lebo nazývali ho tiež pijanom a bol trošku nervózny, tak možno, že ho Fotios s niečím zakritizoval alebo pokritizoval ho za niečo, tak ho nazval Chazarom. Oni väčšinou hovorili, títo historici, to bolo iba také akože toho chytráka alebo toho špinavca alebo niečo také, ale to nie je pravda. Tam to išlo o oslovenie skôr etnické podľa môjho názoru. Takže on, aj keď pochádzal z toho prostredia, a keďže časť Arménov bola súčasťou tej chazarskej ríše podľa všetkého, tak preto to spojili, že možno pochádzali z toho prostredia, kde Arméni prežívali, ale neboli podľa môjho názoru, neboli Arménmi, ale boli pôvodom Chazarmi. No a Fotios teda bol človekom, ktorý nie je známe kde, získal skvelé vzdelanie. Proste bol to človek s vynikajúcou pamäťou a mal obrovský prehľad nielen v cirkevných, ale aj vo svetských vedách. Tam jeho odporcovia písali o ňom, že nejaký židovský mák, povedzme dnešným jazykom, kabalista ho naučil múdrosti od démonov alebo cez démonov a teraz tento tu opantáva ľudí touto svojou múdrosťou, lenže obsah jeho učenia je vyslovene cirkevný, je vyslovene teologicky, tam nie je žiaden okultizmus, žiaden nejaký ezoterizmus v jeho diele, ani hermetizmus, ani mágia. Tam jeho dielo je vyslovene a čisto teologicky ortodoxné, pravoslavné, tam práve, že je striktne dodržiavaná práve tá presnosť vierovky, čo je opak toho, čo predstavuje okultizmus, ktorý je akousi obrátenou teológiou alebo skôr demonológiou. Teda. Takže, ale vyčítali mu to, lebo nevedeli si vysvetliť jeho múdrosť, jeho vzdelanie, jeho skvelú pamäť. No, on najprv pracoval ako vedúci kancelárie cisárskej a čiže bol to svetský človek. V tej dobe bol patriarchom svätý Ignác, ktorý bol synom Michala Rangábeho, ale ako chlapca ho vykastrovali, aby sa nemohol stať cisárom a poslali ho do kláštora. On celý svoj život prežil v kláštore, alebo ako hovoríme my pravoslavní monastieri. A žil veľmi zbožne, veľmi asketicky a tak ho vybrali po tom, čo skončila tá druhá vlna ikonoborodského prenasledovania a prvá nedeľa Veľkého pôstu v roku 843, 11. marca, bola vyhlásená za nedeľu pravoslávia a víťazstva nad všetkými herezami, tak stal sa vtedy patriarchom najprv svätý Metód, ktorý veľa vytrpel od ikonoborcov, ten bol tuším patriarchom 4 roky a po jeho smrti sa novým patriarchom stal práve Ignatios, ktorý celý svoj život prežil v monastieri, ale bol do istej miery obdarený, predsa len bol to syn cisára, bol ktorý tragicky musel opustiť tento svet, preto lebo prehral vojnu s Bulharmi, ktorí sa stále viacej tam šírili na Balkáne, predstavovali silnú štátnosť, ale ešte neboli kresťania. Takže jeho otca to stálo život, no a chlapca to stálo to, že musel odísť do kláštora proti svojej voli a bol ešte v tom aj vykastrovaný, aby sa nestal cisárom. Tak tento Ignácio sa stal potom novým patriarchom. Bol to patriarcha k sebe prísny, veľmi asketický.
Lenže nebol zvyknutý, vďaka tomu svojmu možno 47 rokov trvajúcemu pobytu v monastieri, nebol zvyknutý na tie svetské intrigy, ktoré existovali aj na cisárskom dvore v Konštantinopoli a stal sa nakoniec ich obeťou, preto lebo vtedajším spoluvladárom cisárovnej Teodory bol, ktorá zostala ako vdova po Michalovi, po cisárovi Teofilovi, tak bol jej brat Bardas. Tento Bardas bol človek veľmi chytrý, veľmi šikovný a ovládal prakticky ten cisársky dvor, tak to tvrdia. Mal syna, ten syn sa oženil, no po istej dobe, pomerne zakrátko po svadbe, zomrel. A v dome tohto Bardasa zostala bývať jeho nevesta, ktorá zostala ako vdova po tomto nebohom synovi Bardasa, Kézara Bardasa. No a začali sa šíriť reči, typické vulgárne reči, typické pre bulvár, o tom, že tento Cézar, zástupca cisára, že má intimný vzťah so svojou nevestou, touto vdovou po synovi. On to vyvracal, že to je hlúposť, keďže pravoslavnej cirkvi takýto vzťah je považovaný za incest, aj keď nešlo priamo o fyzické príbuzenstvo, ale šlo tu o duchovné príbuzenstvo, čo je kladené do jednej roviny, tak nesmú sa podľa kanonických pravidiel brať napríklad deti krstných navzájom medzi sebou, lebo sú už duchovne príbuzní. Tak ako sa nesmú do 5. pokolenia brať príbuzní po tej fyzickej línii. No takže začal ho teda obviňovať prakticky z incestu, čo bolo strašné obvinenie na jeho adresu, a keď bol, myslím, že sviatok Kristovho narodenia, Vianoce, chrám Hagie Sofie bol preplnený ľuďmi, viac ako 10 000 ľudí sa tam tlačilo, slávnostná bohoslužba a César Bardas išiel k prijímaniu tela a krvi Kristovho a vtedy patriarcha ho odsunul a povedal, že nie si dôsledný. No to bola obrovská urážka. Pre Byzantínca to bola horšia urážka, keby mu odťal hlavu proste, alebo keby ho čokoľvek iné, keby mu urobil, to znamenalo ako keby zbaviť ho účasti na večnom živote. Takže Cezar sa strašne nahneval a začal pracovať proti Ignácovi, spory medzi nimi sa vyhrocovali, nakoniec došli až do toho, že dal César Bardas odvolať tohto patriarchu Ignáca, dal ho zosadiť a prakticky ho obvinil z vlastizrady. Patriarcha Ignác nebol vlastizradca samozrejme, ale dal sa nachytať istými intrigánmi, ktorí obviňovali Bardasa z takéhoto nehanebného činu. Takže ten boj sa začal stupňovať a tí jeho stúpenci okamžite prešli na druhú stranu, prakticky takmer na druhú stranu, až celkom nie, Stredozemného mora, odišli na Peninský polostrov apelovať pápežovi k vtedajšiemu, aby proti tomuto zakročil. Novým pápežom v tej dobe sa stal Mikuláš I. Bol to pápež, ktorý prakticky asi je prvým z tej línie pápežov, ktorý začal svoju autoritu zakladať na tzv. Pseudodokumentoch, na pseudoizidorovských dekretáliách, na dielach, ktoré boli sfalšované ako dar cisára Konštantína pápežovi Silvestrovi alebo korešpondencie apoštola Petra s franskými kráľmi a tak ďalej. Čiže tieto známe sfalšované dokumenty začali budovať tú ideológiu rímskeho patriarchátu, rímskeho pápeža a prvým takýmto významným predstaviteľom tohto nového smerovania, tejto akejsi prekodifikácie rímskeho pápežstva, rímskeho patriarchu, bol Mikuláš I. Bol to človek veľmi ambiciózny, prišiel prakticky k moci alebo na prestol svätého Petra sa dostal po období, ktoré bolo pre rímsku cirkev veľmi ťažké. Tradícia spája tú dobu napríklad s objavením sa pápežky Jany. Sice neskôr rímski historici tvrdili, že toto je taký bohapustý výmysel protestantských teológov a historikov, ktorí zloprajne pozerali na rímsku cirkev, ale nie je to pravda, že by sa to objavilo až po roku 1517, keď vypukla reformácia v Nemecku, ale objavilo tento napríklad fakt, že existovala pápežka Jana,
spomína aj majster Jan Hus na sneme v Kostnici, čo bolo 100 rokov predtým. Takže táto tradícia v rímskej cirkvi existovala, že táto žena prezlečená za muža, vraj to bola dcera nejakého irského misionára podľa všetkého, dlhú dobu sedela na tróne rímskych pápežov, až do doby, kedy počas sviatku zjavenia Boha, Teofánie, alebo na západe teraz nazývaný tento sviatok je Troch kráľov, tak počas procesie prišli na ňu pôrodné bolesti a vtedy zistili, že vlastne nejde tu o muža, ale ide o ženu. To bol obrovský škandál, takže mnohí spájali toto obdobie teda s takýmito škandalostnými udalosťami a bolo potrebné to nejako očistiť, plus som ešte zohrával svoju úlohu tzv. Peter Mongos a tak ďalej, ale nebudem do toho teraz zachádzať. Čiže nastal čas nového pápeža Mikuláša I., ktorý sa veľmi vehementne pustil do patriarchu Fótia, ktorého teda obviňoval z rôznych nerestí, preto lebo patriarcha Fotios sa v tej dobe po odvolaní Mikuláša stal novým patriarchom. Bol laikom, ako som povedal, bol prakticky vedúcim to, čo dneska nazývame u nás vedúcim prezidentskej kancelárie. Tak on bol vlastne takýmto vedúcim císarskej kancelárie, no zodpovedal za rôzne diplomatické akty a tak ďalej, ale bol známy aj tým, že je skvelým teológom, veď napríklad ešte predtým, než sa stal patriarchom, putoval do Bagdádu k vtedajšiemu kalifovi, preto lebo na území kalifátu, ktorý medzi tým bol prenesený, tak nie medzi tým, ale v roku 751 tuším, z Damasku preniesli do Bagdádu a začala taká stále striktnejšia politika voči pravoslávnym alebo voči kresťanom v kalifáte. A tak tam išiel patriarcha Fotios, aby diplomaticky vyjednal akýsi mier, povedzme, a možnosť pre kresťanov vyznávať svoje náboženstvo, tak ako ju mohli mať moslimovia na území byzantskej, čiže východorímskej ríše. On tam šiel s ním aj, vieme, toho z života svätého Cyrila Konštantína, jeho najlepší priateľ, svätý Cyril Konštantín. Je tam zaznamenaná dišputa na tom dvore kalifa, prakticky je to druhá v poradí dišputa v živote svätého Cyrila Konštantína v tej panonskej legende, kde Cyril bráni kresťanskú vieru pred moslimskými útokmi a končí to tým, že oni vlastne ho chcú aj otráviť, len Božím riadením Cyril prežil a vrátil sa z tejto misie spolu aj s Fotiom živý a zdravý. Toto vyzdvihlo reputáciu Fotia ako výborného teológa a diplomata, no a bol veľmi teda horúcim kandidátom po tom, čo bol zosadený Ignátios z patriaršieho trónu. Fotios sa ujal tohto spravovania cirkvi po tom, čo v priebehu 6 dní bol vysvetený z laika až na samotného patriarcha. Patriarchu stal sa čtecom, hypodiakonom, diakonom, kňazom, nakoniec biskupom. Proti tomu strašne protestoval teda západný patriarcha, pápež Mikuláš I, ktorý to nazýval uzurpátorstvom cirkvi a Fotia obviňoval zo všelijakých herez a tak ďalej. Fotios mu napísal list veľmi, ako Rusi hovoria, dobroželateľný, veľmi príjemný, veľmi pokorný list, ktorom mu vysvetľoval okolnosti, ako sa stal patriarchom a v podstate prijal ten titul, alebo to postavenie, to miesto, iba preto, aby ešte stále tam totižto existovali nejaké tie viac než len fragmenty ikonoklastickej ikonomachov strany, teda tých odporcov ikon. No a on kvôli tomu, aby opäť sa nedostali k moci, lebo oni keď sa dostali k moci, tak na rozdiel od tej, povedzme, tej ortodoxnej frakcie, tak boli oveľa radikálnejší, oveľa striktnejšie, si vybavovali účty so svojimi protivníkmi, čo to je niečo podobné, ako keď to vidíme aj na scéne dnešného politického života na Slovensku, trebárs, alebo v Európe vôbec. Takže dochádzalo k tomu, že mohli sa vrátiť opäť k moci a tak patriarcha vysvetľuje, prijal to iba pod podmienkou, že kvôli zachovaniu mieru a kvôli tomu, aby opäť nevzvíťazili
ikonoklasti, ktorých potomkovia sa opäť snažili dostať k moci. No, patriarcha, tieto západný Mikuláš I, pápež rímsky, tieto argumenty prirodzene neprijímal. On mal svoje videnie sveta aj samotného Fotia, tak začal proti nemu nejaké takéto, povedzme, malé križiacké ťaženie. Patriarcha Fotios, aby tú svoju pozíciu ospravedlnil, to všetko sa dialo okolo roku 857-858, tak zvolal snem a na tomto sneme boli prítomní aj pápežskí legáti, ktorí v podstate potom doniesli pápežovi správu o tom, čo sa tam dialo. Tento snem sa konal dvakrát. Prvýkrát v roku 858 a druhýkrát v roku 861, aj za účasti tých legátov, preto sa nazýva prvodruhý, alebo dvojkrátny, ako teda Rusi vravia, snem, sobor, na ktorom bol potvrdený patriarcha Fotios a samotní legáti sa na vlastné oči presvedčili, že ide o človeka veľmi bohabojného a veľmi múdreho. Takže to, čo sa o ňom šíri, sú obyčajné klebety, ktoré nestoja za to, aby človek venoval pozornosť. Keď sa vrátili a oznámili túto svoju pozíciu a poznatky pápežovi, tak ich obvinili z vlastizrady, posadili do väzenia a celé to proste stormovali. Povedali, že sú kúpení a že pracujú vlastne pre nepriateľskú mocnosť. Takže tým pádom to skončilo. No a patriarcha Fotios, uznaný ostatnými patriarchami, naďalej pracoval na tom, aby sa ten cirkevný život vo východorímskej ríši konsolidoval po tom dlhom období ikonoklastických sporov. No na to prichádza do Konštantinopólu posolstvo z Veľkej Moravy od nášho panovníka, ktorého pravoslavná cirkev kanonizovala, tak ho budem nazývať svätým, svätého Rastislava Moravského, ktorý sa dostal do sporu s Nemcami, porazil ich, no a keď videl, že proti nemu povstáva veľká koalícia predchodkyne NATO na západe, tak uvedomil si, že tejto presile nemôže čeliť, tak sa obrátil na pápeža práve Mikuláša I., aby tam poslal misionárov na Veľkú Moravu medzi Slovanov, že sú prijať kresťanskú vieru, že sa tu už aj šíri kresťanská viera, ale pápež mu odpoveď nedal. Namiesto toho požehnal výprave Ľudovita Nemca, ktorému povedal, nech ťa doprevádza anjel Hospodinov, ako doprevádzal kedysi patriarchu Jakuba v Starom zákone a tak ďalej. Čiže tým jasne bola určená pozícia rímskeho pápeža vo vzťahu k Veľkej Morave a tak Rastislavovi nezostávalo nič iné, ako sa obrátiť na cisára Nového Ríma, Konštantinopolu, to znamená na terajšieho cisára Michala III. Tento mladý cisár po porade s svätým Fotiom, bolo to okolo roku 862, vybral na túto misiu najlepšieho priateľa, tak to aspoň píše o ňom západný vtedajší publicista a ináč aj kandidát na pápežský trón Anastas bibliotekár, ktorý istý čas pôsobil v Konštantinopoli a ovládal grécky jazyk, tak nazýva Amicus eius fortissimus, nazýva teda tohto Fotia najlepším priateľom svätého Cyrila Konštantína, alebo naopak. Takže on vybral tohto svätého Cyrila Konštantína na túto misiu medzi Slovanov a jeho brata Metóda, ale celá tá súvita potom vyrazila až do roku 863, došla na Veľkú Moravu. Zároveň ešte predtým, aby som na to nezabudol, sa stali veľmi významné udalosti, ktoré boli spojené s tým, že v roku 860 zaútočila flotila ruských lodí z Kyjeva na Konštantinopol. Dlho sa o tejto udalosti ani nevedelo, pretože mnohí si mysleli, že takéto niečo sa nikdy nestalo, ale v roku 1858 biskup Porfíry Uspenský, výborný byzantolog, znalec gréckeho jazyka, objavil na Atose, myslím v Vatopeckom kláštore, v monastieri, objavil tam rukopisy, ktorých bolo 18 listov patriarchu Fotia a medzi nimi dva dlhé listy rozprávajúce o útoku Rusov na Konštantinopol, na šestvie Rusov na Konštantinopol v roku 860. No a na základe tohto potom sa zistilo, že v roku 860 skutočne tá ruská flotila, kde bolo to zaznamenané aj v kronikách istých, napríklad v bruselskej kronike, zaútočila na Konštantinopol, ale stal sa zázrak, búrka zmiatla tieto lode, 200 lodí, Askol a Dir sa dali pokrsiť a vrátili sa do Kyjeva ako kresťania. A
A zároveň v tej istej dobe, kedy došlo k tomuto útoku, ktorý možno, ako píšem v tejto knihe Chazarský golem 2, ktorý možno bol aj podnietený zo samotného chazarského kaganátu, tak bola vyslaná misia Cyrila Konštantína a Metóda medzi Chazarov. Tá je opísaná v ich živote. Ja tú polemiku uvádzam celú práve v týchto mojich knihách a hovorí o tom, ako Konštantín filozof viedol polemiku s Chazarmi, čo bola vlastne polemika s judaizmom. Jedna otázka sa týkala islámu. Čiže to boli veľmi zásadné geopolitické udalosti. Na jednej strane dochádzalo pomaličky ku krstu Slovanov. V strednej Európe Veľká Morava, Balkán, bulharská otázka a takisto Kyjevská Rus. A toto všetko sa odohrávalo v tomto období. No a patriarcha Fotios bol v podstate hlavnou postavou všetkých týchto udalostí a to len dokazuje, že geopoliticky sa výborne orientoval a vedel, čo sa tu v podstate deje. Dobre, pán profesor, ďakujem vám pekne. Trošku pomaličky sa nám už míňa čas. Ja by som mal ešte otázku ohľadom svätého Konštantína filozofa. Vy ste prekladali z cirkevnej slovančiny s profesorom Alešom to slavné žitie Konštantína a tam sa teda píše, že ten Rastislav žiadal, aby boli na Veľkú Moravu poslaní učitelia. Je teda z tohoto zrejme, že Konštantín filozof už vtedy bol biskupom? No, knieža veľkomoravské žiadalo o vyslanie. Pošli nám takého biskupa a učiteľa, ktorý by nás pravej viere v zrozumiteľnom jazyku naučil. Tak to znie ten text. Mnohí hovoria, Konštantín biskupom nebol, lebo to a to, dôkazy sú rôzne. Podľa môjho názoru išlo o vážne geopolitické záležitosti a poslať tam obyčajného laika alebo kňaza na to, že ten si žiadal biskupa a učiteľa, by bolo riskantné. Treba si uvedomiť, že tá funkcia biskupa v Byzancii bola chápaná oveľa širšie. To nebolo ako dneska, že dneska biskup stojí na čele nejakej obrovskej eparchie alebo diecézy a má pod sebou množstvo kňazov. V Byzancii v tej dobe bolo okolo 1100 biskupov. To je obrovské množstvo. 550 alebo koľko, tam ja to uvádzam v knihe Sporo dedičstvo, Svätý Gorazd medzi východom a západom, ale som to písal pred 30 rokmi, takže si to až presne už teraz nepamätám to číslo, bolo okolo 560-580 priamo pod tej byzantskej ríši a ďalších cez 500, ktorí sa nachádzali v tých oblastiach, ktoré hraničili s Byzantskou ríšou, ale už nespadali priamo pod cisára. Čiže biskupy tam boli rôzni, boli tam biskupy, ktorí stali na čele napríklad aj knižnice. Aj keď mali na čele, to bol prípad možno chartofilaxom, čiže bibliotekárom, bol aj Konštantín. Čiže on mohol byť biskupom, ktorý bol nejakým takýmto, povedzme, pri rôznych slávnostných procesiách, biskupom, kde sa zúčastňoval tých špeciálnych rituálov, keď to tak mám povedať, a ktoré boli v Byzancii skutočne honosné a veľkolepo prepracované. Takže my dneska o tom nemáme ani úplnú predstavu. Takže podľa môjho názoru biskupom bol napríklad aj na freske, ktorá sa našla potom v tom zburanom chráme svätého Klementa, keď ho odhalili v 19. storočí talianskí archeológovia, tak je zobrazený v biskupskom oblečení. Čiže podľa môjho názoru bol biskupom, len hovorím, bol niečo ako keby, no povedzme, sufragánny biskup, pomocný biskup alebo niečo také, alebo honorárny biskup, aj keď takýto termín neexistuje, ale povedzme taký biskup, ktorý nemal priamo na starosti možno nejakú priamo eparchiu alebo diecézu, ale tu prišiel. To je môj názor. Potom vieme, že Metód sa stal arcibiskupom moravským, ale pochybujem, že by došlo k tomu, aby poslali tu iba obyčajného učiteľa. A hovorím, sú tu aj fakty, ktoré svedčia, ako je tá freska, ktorá bola odhalená. Ten chrám bol zbúraný v roku 1085 Normánmi, takže je veľmi starý a Konštantín je tam zobrazený ako biskup a my vieme, že v Ríme ho za biskupa nevysvetili. Taktiež tá správa o tom, že pošlite nám biskupa, to chápanie biskupa, popa. Pop na Balkáne znamenal nielen ako otec, biskup, čiže z toho aj pápa, pápas, pápež, ale pop to znamenalo aj, označovalo nielen kňaza, ale aj biskupa. Čiže je to úplne možné a zvláštna dôležitosť tejto misie. Takže
v jeho živote nie je správa o tom, že by bol vysvetený na biskupa. Je známe, že on sa chcel venovať hlavne takémuto povedané latinsky kontemplatívnemu životu. Vita contemplativa, to bol jeho cieľ. A Isusovej modlitbe, Ježišovej modlitbe, to isté jeho brat Metod, ktorý pravdepodobne bol predtým ženatým a správcom témy medzi Slovanmi okolí Tesaloník, len zdá sa, že nejaká tragická udalosť ho pripravila o rodinu, on sa stiahol a dal sa na nízky život. A keďže Metod bol, tuším, najstarší zo 7 detí a Cyril bol najmladší z tých 7 detí, tak potom vstúpili do tých služieb diplomaticko-cirkevných a stali sa priateľmi Fotia, ktorý mal ten svoj krúžok, kde sa stretávali významní nadaní chlapci a tam po nociach preberali rôzne knihy. Ináč ešte spomeniem na záver pri tom všetkom, že Fotios počas tej cesty do Bagdádu zostavil pre svojho brata, ktorý ho o to žiadal, zostavil dielo, ktoré nazvali historici biblioteka alebo Biblion, to znamená tisíce kníh, kde on podáva správy o rôznych autoroch a ich dielach z antiky aj z kresťanského prostredia. Je to veľmi významné dielo, ktoré nám zachovalo, tuším, 85 autorov, o ktorých by sme vôbec nevedeli, že niekedy žili, a o ich dielach, keby nám správu o tom nezanechal Fotios. Ináč tam píše tomu svojmu bratovi, že píšem ti to tak, ako mi to priniesla pamäť, ako som si to zapamätal. No čo mnohí hovorí, to nie je možné, aby to proste písal z pamäti, ale my nevieme presne, my doslova zaliatým množstvom povrchných informácií tú pamäť už dneska nemáme, takže asi toľko k tejto otázke. Ďakujeme pekne, pán profesor, keďže náš čas sa pomaličky náplňa. Ďakujeme ešte raz, že ste si našiel čas pre nás. Nám už tiež iné asi neostáva, len rozlúčiť sa aj s našimi divákmi a poslucháčmi. Od MJ Studia and Production sa lúči s vami Matúš Benko a taktiež náš dnešný host, pán profesor Jan Šafín. Ďakujem za pozornosť a možno, že k tejto téme ešte potom sa povenujeme, lebo to je vlastne iba tá prvá časť toho diela Fotia. Je to veľmi zložitá, ale hlavne nosná otázka, ktorej treba venovať pozornosť. Pre tie vzťahy medzi východom a západom je to, čo dneska vidíme, to protivostojanie, ten protiklad medzi Ruskom a západom, korene siahajú práve do tej éry svätého Fotia. Takže ďakujeme pekne.